Tak tu ide ruský zíl, ruská fréza. Pozrite sa, aká mašina. Asi idú dotankovať, lebo ten stroj má riadny apetít. A predná dlhá kapota, teda, to je ako v osobnom aute. No neviem, či by som na toto vedel jazdiť. Ale to nemá chybu, fakt. Úžasné. A ten zvuk, proste, klasika. Koľko tu má spotrebu? Na hodinu 20 litrov, hej? Smička diesel, hej, V8. 6 válec toto? Tak toto je zážitok, toto som už dlhšie pozoroval, tieto ruské stroje, a nenapadlo ma, že dneska budem mať to šťastie